Viete, na kurze Úcta prináša odmenu a ja sa veľmi teším z toho, že si robíte tento kurz. Prečo sa teším? Lebo žiadna kniha, ktorú som kedy napísal, nemala na mňa takýto dopad. Jeden syn sa na mňa pozrel, teraz hovorím o 17-ročnom tínedžerovi a povedal mi, Oci, ty si zmenený muž. Bolo to pri zmienke, keď Boh mi zjavil toto posolstvo. Je to posolstvo, ktoré skutočne zmenilo môj život, Moju rodinu, moju službu, jednoducho všetko. Som si istý, že to isté sa stane aj vám, ak sa budete úplne držať Božieho slova na tomto kurze. A preto chcem začať veršom. Najprv vám to však priblížim. Apoštol Ján je už 90 -tník. Áno, 90 -tník. Verne slúži Ježišovi vyše 70 rokov. Je 90 a píše následovné slova. A ja viem, že ľudia v tomto veku, ktorí boli Bohu verní roky, vedia len pár slovami povedať veľmi veľa. Nuž no celá kniha vznikla kvôli tejto jednej vete. Druhý list Jána, verš 8. Ján píše nasledovne. Dávajte si pozor. Hneď vidíte, že táto správa nie je pre vášho suseda, ale pre teba. Dávajte si pozor, aby ste nestratili to, na čom ste pracovali. Nad tým sa treba zamyslieť. Nebudem to vysvetľovať bližšie, iba počúvajte. Aby ste nestratili to, na čom ste pracovali. Môžete stratiť, na čom ste pracovali. Ale tu je to. Aby ste dostali úplnú odmenu. Dobre. Koľký z vás viete, že Boh odmenuje? Ale no tak. Pozrite sa na spôsob, ako sa predstavuje Abrahamovi. Poďme do Genesis a čítajme. Toto je úžasné. Boh sa mu zjaví a hovorí, ja som tvoj štít, tvoja hojná odmena. To je výnimočné predstavenie. O to viac, keď to je Boh. Predstavte si, že sused vám povie, ja som tvoja odmena. Mm, fajn, ale ak Boh povie, ja som tvoja odmena, to je niečo. Ale to, čo si naozaj získalo moju pozornosť, bol fakt, že Jan nehovorí len odmena. Nehovorí, aby ste dostali odmenu. Špecifikuje to, aby ste dostali úplnú odmenu. Už jedného dňa som o tom premýšľal. Čo tým Jan myslel? Plná odmena. To znamená, že existuje scenár čiastočnej odmeny a musí byť scenár žiadnej odmeny. Nie je to zaujímavé, že Jan píše, hej, žite tak, aby ste dostali čiastočnú odmenu? Prečo to nehovorí takto? Počúvajte moje slova. Lebo Boh chce, veľmi chce, vášnivo túži, aby si prijal úplnú odmenu. Apoštol Jan hovorí o súdnej stolici Kristovej, kde sa každý z nás postaví pred Kristom, ako veriaci nebudeme súdení za naše hriechy, ale budeme odmenení za veci, ktoré sme robili ako kresťania. Ale viem, že Pavol povedal Timoteovi, zbožnosť je užitočná na všetko, lebo má prisľúbenie pre terajší aj budúci život. Ten budúci život sa myslí súdna stolica. A čo ten terajší? Čo tento život? Príslovia 11, verš 31 hovoria, spravodlivý dostane odplatu tu na zemi. Začal som rozmýšľať, čo chce Ján povedať. Čo nám hovorí cez ducha pánoho? Ži tak, aby si dostal úplnú odmenu. A toto ma vyviedlo z miery. Takže som začal meditovať nad evanieliami. Prečo? Lebo ak chcete mať obraz toho, čo je Božia vôľa na zemi, čítajte evanielia. Takže som začal meditovať nad všetkým, čo súvisí s týmto veršom. Úplná, čiastočná, žiadna odmena. Zrazu som si to všimol. Počas Ježišovej služby boli ľudia, ktorí dostali úplnú odmenu z neba. Iní dostali čiastočnú odmenu a ďalší nedostali úplne nič. Ako som ďalej rozjímal, zistil som, že tam bola niť, ktorá išla cez tieto rôzne scenáre. A táto niť je o čom je táto celá kniha aj kurz. Takže aby som vám tu niť vykreslil, chcem ísť do pár princípov v Ježišovej službe. Najprv začneme v Markovi 6. kapitole. Tu Ježiš skutočne prichádza do mesta, kde ľudia čakajú na mesiáša. Oni očakávajú jeho príchod. Vedia, že čas jeho príchodu nastal. Prichádza do mesta a počúvaj, čo čítame v Markovi 6, verši 5. Nemohol vykonať nejaký mocný čin iba čo na niektorých chorých položil ruky a uzdravil ich. No v iných mestách Ježiš otvára oči slepým, otvára uši hluchým, pôsobí, že chromy chodia, dokonca kriesi mŕtvych. Ale v tomto meste uzdraví len pár bolestí hlav, alebo chrbtov, či malé zápaly kolbov. No žiadne z týchto zázrakov, ktoré boli v iných mestách. Naozaj som spozornil v deň, keď som čítal tento verš, a zbadal som nasledovný fakt. Nemohol vykonať nejaký mocný čin. Pamätám sa, ako som to uvidel v Biblii, čítajúc Marka 6. Doslova som otlačil Bibliu a povedal, počkaj, veď toto je Ježiš, Boží syn. Má Božieho ducha bez miery. A predsa príde do mesta a nemôže vykonať nejaký mocný čin? Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverových. Vrátanie vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkých filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého. Všade. Stiahnite si aplikáciu alebo naštívte messengerx.com ľahšie by som to zvládol, ak by bolo napísané. Nevykonal nejaký mocný čin. To by súvislo s jeho vôľou. Ale výrok nemohol vykonať nejaký mocný čin, znamená, že mu niečo bránilo. Amplified preklad, to hovorí úplne jasne, nebol schopný urobiť žiaden mocný čin. Čože? Bože, toto mi musíš vysvetliť. Ako je možné, že Ježiš Kristus, Boží syn, Mesiáš, ktorý má ducha Božieho bez miery, príde do mesta a niečo mu bráni? Keď pochopíme, čo mu bránilo, pochopíme, čo bráni nám. Tak som sa začal modliť a viete čo? Našiel som odpoveď v dvoch predchádzajúcich veršoch. V predchádzajúcich veršoch hovoria ľudia v Nazarete. Hej, nie je toto syn Tesára? Nie sú to s nami jeho bratia a sestry? Boli nad ním pohoršení. Počujte, čo to hovorí Ježiš. Prorok nie je bez odsti, iba ak vo svojej vlastnej domovine, medzi svojimi vlastnými príbuznými. Počúvajte toto. Prorok nie je bez odsti. Povedzte všetci, úcta. Nie je bez úcty. Povedz znova, úcta. Toto je úžasné slovo. Grécké slovo pre úctu je týmej. Hĺbšie som študoval toto slovo, hovoril som s dvomi služobníkmi, Grékmi. Skúmal som ho v konkordancii i v každom slovníku, ktorý som našiel. A nasledovne som sa dozvedel o slove úcta. Doslovná definícia je nasledovná. Oceňovanie. Zapíšte si to do iPadov, do notesov, kamkoľvek. Oceňovanie. Ak hovoríte s grékmi o úcte, oni ju chápu takto. Myslia na niečo cenné, niečo dôležité, niečo vzácne, Niečo ako zlato. Zlato nehodíš do hociakej zásuvky. Dáš ho na čestné miesto. Vidíte to? Ďalšie definície gréckého slova sú vážiť si, mať hlbokú úctu, láskavo brať ohľad, rešpektovať. Niekedy slovo pochopíme tak, že sa pozrieme na jeho opak. Opakom úcty je neúcta a po grécky. A týmej. Dám vám definíciu na toto slovo. Znamená jednať ako s bežným. Jednať ako s priemerným. Zamyslite sa nad tým. Opakom úctenia si niekoho znamená jednať s ním ako s bežným alebo obečajným. Znamená to aj neprejaviť rešpekt, nevážiť si. V niektorých hlavných greckých slovníkoch som objavil niečo ohromné. Úcta sa preukazuje navonok v slove, v skutku, ale aj v myšlienke. A skutočná úcta, teraz počúvaj pozorne, vychádza zo srdca. To je to, prečo Boh hovorí Vizajášovi 29.13, tento ľud si ma ctí iba svojimi perami, no jeho srdce je ďaleko odo mňa. A jeho bázeň voči mne je naučeným ľudským príkazom. Boh hovorí v tomto verši toto. Môj ľud má prejavy úcty, majú slova úcty, piesne o úcte, ale nemajú pravú úctu. Pravá úcta totiž vychádza zo srdca. Odtiaľ ide prúd bázne pred pánom. Takže, čo sa tu deje? Ježíš prichádza do svojho mesta. Do Nazareta. A v deň šabatu vstane a nič sa nezdá byť zvláštne. Zoberie zvytok Izajáša a začne čítať veľmi známú stať písma. V nej prorok Izajáš prorokuje o príchode Mesiáša. On povedal, že duch pána hospodina je nado mnou, hospodin ma pomazal poslať, hlásať radostnú zväzť, chudobným, obviazať rany a tak ďalej a tak ďalej. Na tomto nie je nič zvláštne, až kým Ježiš nezavrie zvýtok a nehodí na nich bombu. A povie, dnes sa splnilo písmo, ktoré ste práve počuli. Inými slovami, ja som ten Mesiáš. Keď to Ježiš povedal, otcovia pozreli na svoje rodiny, manželia na svoje manželky a ľudia sú akýsi znepokojení. Otcovia hovoria, Zlatko, veď toto není spolužiak, spolužiak nášho Peťa? Niekto sa pýta, drahá, nie je toto robov spoluhráč z futbalu? A iný zase, Zlatko, toto nie je ten, čo vyrobil stoličky a stôl do našej kuchyne? Čo sa tu deje? Ľudia mali predstavu, ako asi príde Mesiáš. Zakladala sa na starozákonných písmach. A toto je úžasné, lebo ten istý Izajáš napísal nasledovné. Lebo chlapček sa nám narodil, daný je nám syn. Na jeho pleciach bude spočívať vláda, miera jeho vlády nebude mať konca. Ľudia teda mali predstavu revúceho Mesiáša, dobyvateľa, ktorý ich oslobodí spod rímskej vlády a útlaku. No keď Ježiš prišiel ako chlapec z ich mestečka, kde žila jeho rodina, chodil tam do školy a teraz dokonca ide za ním kopa prostitútok a mafia. Spomente si, že celnici to bola mafia daných čias. Ľudia si mysleli, no počkaj, ale veď my sme si Mesiáša takto nepredstavovali a toto nám niečo ukazuje. Veľakrát ti Boh pošle to, čo potrebuješ, ale v obale, ktorý nechceš. Prečo to takto robí Boh? Lebo je Boh. Takže keď Ježiš neprichádza tak, ako si predstavujú, nepreukážu mu úctu. Výsledkom toho bolo len zo pár uzdravených chrbtov, ľahkých zápalov kolbov, možno aj hlav. No žiadne z tých zázrakov, ktoré boli v iných mestách. Títo ľudia dostali len veľmi malú čiastočnú odmenu z neba. Len kvôli jednému slovu. Kvôli úcte. Nepreukázali mu úctu. Dostali malú čiastočnú odmenu z neba. Poďme teraz do Lukášovho Evanielia, 5. kapitola. Môžete si to prečítať neskôr. Ježiš vyučuje mnohých vodcov. Musel to byť veľký dom, lebo sa píše, že tam bol zástup vodcov. Takže si teraz predstavte pár stoviek vodcov natlačených v dome. Ježiš ich vyučuje a Biblia toto hovorí. Toto je úžasné. Ako ich vyučoval, pánova moc bola s ním, aby ich uzdravoval. Kto je ich? To sú predsa vodcovia, nie? Učitelia, experti zákona boli prítomní v tom dome. Takže niečo si teraz ujasníme. Boh nikdy ničím nemrhá. Takže ak tam bola pánova moc, aby ich uzdravovala, znamená to, že tam bol aspoň jeden, ktorý potreboval uzdravenie. Myslím si, že keď som v miestnosti so stovkami ľudí, je pravdepodobné, že tam bude väčšie množstvo chorých ľudí. Je zaujímavé, že hoci pánova moc k uzdraveniu tam bola, nikto nebol uzdravený. Až kým sa niekoľko mužov nepokúsilo dostať do domu, no nemohli. Lebo tam bolo mnoho ľudí. Vyhliiezli preto na strechu, vybúrali dielu, a toto je šialené, a spustili ochrnutého aj s nosidlami na lanách. Biblia hovorí. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal, Človeče, odpúšťajú sa ti hriechy. Pozorne počúvajte. Keď Ježiš povedal, odpúšťajú sa ti hriechy, vodcovia si pomysleli. Urobím to názorne. Vodcovia sa na seba pozreli. Jozef, čo tu tento práve urobil? Tomáš, veď toto je čistá herézia. Nie, takto to nebolo. Oni si to len mysleli. Mysleli si. Kto môže odpúšťať hriechy? Len Boh môže odpúšťať hriechy. Biblia hovorí, Ježiš poznal ich myšlienky. Pozrel na vodcov a povedal, čo je ľahšie? Čo je ľahšie povedať? Odpúšťajú sa ti hriechy, alebo vstaň a choď. Ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc odpúšťať hriechy, pozrie na nich, na chromého a povie, vstaň a choď. Chlap vstane a odkráča. A viete, čo hovorí Biblia? Všetkých sa zmocnil veľký úžas. Boli úžasnutí, ale neboli uzdravení. Aj keď Božia moc tam bola pôvodne k ich uzdraveniu. Nie k uzdraveniu ochrnutého. Takže nedostali žiadnu odmenu z neba. Nie preto, že by Boh nechcel. Pánova moc tam predsa bola, aby uzdravovala ich. Boh chcel, aby to dostali, ale nedostali žiadnu odmenu. Lebo si neúctili Ježiša, vo svojich myšlienkach. Na myšlienkach záleží. Úcta sa prejavuje slovami, skutkami a myšlienkami. Pravá úcta vychádza zo srdca. Tak tuto to máte. Nazaretčania dostali čiastočnú odmenu. Vodcovia v Lukášovi 5 nedostali žiadnu odmenu kvôli svojej neúcte. Čo myslíte? Čo sa stalo, ak si ľudia úctili Ježiša? To objavíme v následovnej lekcii. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátanie vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkých filmov, Biblii a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého. Všade. Stiahnite si aplikáciu alebo naštívte messengerx.com.